Volám sa Lenia Čechovičová. Práci s ľuďmi sa venujem vyše 20 rokov. Vyštudovala som strednú zdravotníckú školu a po nej pedagogickú fakultu Univerzity Komenského, odbor sociálna práca. Absolvovala som výcvik psychoterapii zameranej na človeka. Vzdelávať sa snažím v podstate permanentne. Momentálne je to v oblasti traumy. Veľmi dôležité pre mňa v osobnom i profesnom živote sú emócie a prežívanie človeka. Cesta životom znamená množstvo zákrut, odpočiek, križovatiek. Každý z nás sa neraz ocitol v situácii, kedy problém pohltí naše prežívanie tak silno, že nevieme ako ďalej, nevieme nájsť riešenie, alebo stratíme silu takéto riešenie hľadať. Som pripravená pomôcť vám v týchto zložitých situáciách. Som pripravená poskytnúť vám bezpečný priestor. Teším sa na vás.